nakoľko táto technológia konkurenciu nemá. To vyplynulo aj z rokovaní s indickým ministrom dopravy, to vyplynulo z rokovaní s ostatnými delegáciami, ktoré navštívili Ecotechnopark. Vieme, že od 29. sa spustil Unibike. Mnoho delegácií, biznismenov, proste podnikateľov navštívilo odtedy Ecotechnopark a videlo túto technológiu na vlastné oči, že proste je prevádzky schopná a každý tvrdí, že naozaj táto technológia momentálne vo svete konkurenciu nemá. Či už z finančného hľadiska, či už z efektívnosti, či už, že je priateľská životnému prostrediu, z hľadiska spotreby energií. Takto by sme mohli vymenovávať naozaj veľa, veľa atribútov. Takže aj z tohto hľadiska v takomto meradle, akože nejaká alternatíva doprava, hlavne pre krajiny Ázie, pre krajiny Ďalekého východu, samozrejme vo svete nie je. Takže pripravujú sa veľké veci na budúci rok. O všetkom týchto práve bude reč na tej medzinárodnej konferencii, ako som už spomínal, 14. 15. januára v hoteli Bellevue v Hornom Smokovci vo Vysokých Tatrách. Poďme teraz, myslím si, že takým ľahším tempom prebehnúť prezentáciu, nakoľko zajtra, pozajtra budem robiť na počítači, lebo nejak sa mi nedarí z YouTube nahrávať videá. Mám tu stále nejaký oznam, že proste musím si to nejakým iným spôsobom prehrávať s nejakým novým programom. Takže poďme priamo na prezentáciu. Ako som už spomínal, dnes bude reč o transporte nového pokolenia. Budeme hovoriť o dopravnej technológii, ktorá momentálne nemá období vo svete. Budeme hovoriť o celosvetovom projekte spoločnosti Skyway, ktorý je tento projekt podporovaný z viac ako zo 120 štátov sveta s klientami. Čiže naozaj právo môžeme hovoriť o celosvetovom projekte. Je to transport nového pokolenia. Tu máte možnosť vidieť ten systém, ako by mal fungovať, že vlastne tento systém má ohromnú výhodu aj z toho dôvodu, že tie koľajnicové systémy sa dajú využívať jednak v obok smeroch, dá sa kombinovať tá doprava vysokorýchlostná s nákladnou dopravou, nákladná doprava s mestskou dopravou a tak ďalej. Nakoľko je to veľmi efektívny spôsob prepravy aj návesným, aj závesným systémom. Samozrejme, takýto projekt, ktorý je takéhoto celosvetového charakteru, potrebuje človeka, ktorý vie, čo robí, potrebuje človeka s nesmiernymi skúsenosťami. A takýmto človekom je pán Anatolij Eduardovič Vinický, momentálne ako hlavný šéf, konštruktér, vývojár novej dopravy. Nakoľko vieme, že do funkcie generálneho raditeľa spoločnosti Skyway bola vymenovaná jeho manželka, pani Nataša Junická, neviem, či má jeho meno, zistíme. No samozrejme, pán Junický riadil už viacero celosvetové projekty v rámci OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác. No samozrejme, to, že na tomto projekte pracuje od roku 1977, predstavte si, 39 rokov veriť, že to, na čom človek pracuje, raz príde do praxe, raz to ľudstvo bude využívať. Potrebuje to naozaj veľkú húževnatosť, trpezlivosť, vieru vo svoje sily, vieru vo svoju pravdu, že naozaj vyvíja dopravný systém, pracuje na projekte, ktorý sa uskutoční. No a práve k tomu 40. výročiu, budúci rok, sa toto všetko stáva realitou, nakoľko, ako som už hovoril, budúci rok bude rokom spoločnosti Skyway a mnoho technológií, mnoho adresných projektov sa začne realizovať a tým pádom samozrejme začne sa kapitalizácia majetku spoločnosti.
To, o čom dneska v krátkosti pohovoríme, dá sa povedať, že je to jediná dopravná technológia, ktorá rieši komplexný problém v doprave. Totižto žiadna iná spoločnosť nemá riešenie pre mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu. A už nehovorím o takýchto ľahkých dopravných systémoch, ktoré sú tvorené týmito unibajkami. Máte možnosť vidieť tu na obrázku, že naozaj je to ľahká konštrukcia, nezabere miesto, veľmi lacná výstavba, lacné alebo nízke prevádzkové náklady. Môže sa, tieto unibajky sa môžu využívať ako časť mestskej dopravy. Môžu sa inštalovať do parkov, do chránených území, na chránené územia, tam, kde turisti nemajú voľný vstup. Takže právom sa o tom hovorí ako o doprave novej generácie. Ja sa vrátim k tým hlavným dopravným technológiám a prvom rade tej mestskej doprave, kde unibusy, mimochodom, my sme sa zúčastnili na výstave Inotrans 2016 v Berlíne v septembri v tomto roku, kde bola výstava dopravných systémov, dopravných technológií, kde na výstave participovalo viac ako 2900 vystavovateľov a spoločnosť Skyway ako vývojová a spoločnosť, ktorá už momentálne implementuje tieto dopravné systémy, bola jediná, ktorá vystavovala funkčné modely unibajku a unibusu z tých spoločností, ktoré propagujú inovatívnu technológiu pre 21. storočie. A takýchto spoločností tam bolo viac. Len žiaľ Bohu, možno chvála Bohu, bez funkčných výrobkov. Čiže táto mestská doprava, týmito unibusmi sa budú dopravovať cestujúci z predmestí, z letiska, z osídlých, z tých okružných častí mesta priamo do centra. Priemerná rýchlosť týchto unibusov 150 km za hodinu, kapacita až do 100 osôb. Samozrejme sú rôzne modifikácie. To už záleží podľa toho, ktorého projektu. A budú môcť jazdiť to vzdialenosť asi 200 km. Samozrejme, všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú riešené na druhej úrovni, čiže nad zemou vo výške 5, 10, 15 metrov. Čiže sa budujú na druhej úrovne nad zemským povrchom, sú bezpečné, spoľahlivé, samozrejme bez dopravnej zápchy, už keď hovorím o mestských dopravných systémoch. No a budú sa používať na rýchle premiestňovanie cestujúcich a doprava je samozrejme nezávislá od klimatických podmienok. Tá nákladná doprava, unikary, budú prepravovať tuhé látky, sypké materiály, kvapaliny, plyny, sú rôzne cisterny, sú rôzne vozne, menšie, väčšie, že naozaj ten výber bude veľmi široký. Tá priemerná rýchlosť pri tejto nákladnej doprave bude okolo 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Čiže veľmi efektívne sa bude dať táto dopravná nákladná doprava využiť, či už vo vnútroštátnej doprave, medzištátnej, aj medzi kontinentálnej. Tá vysokorýchlostná doprava má jedno privilégium, že dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu, čo je najvyššia rýchlosť dosiahnutá na koľajových systémoch, kolesovým systémom. Bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Kapacita jedného takéhoto rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť takto 10 000 km. Samozrejme, jazda komfortná, bezpečná, ako som už spomínal, nezávislo od klimatických podmienok, s možnosťou napojiť sa na Transnet, čo bude vlastne celosvetový komunikačný systém technológií spoločnosti Skyway. Unibajky som spomínal, už tento unibike, ktorý sa vystavoval ako funkčný model na výstave Inotrans 2016, už jazdí v Ekotechnoparku. Práve tento bol namontovaný toho 29. novembra. Na tento 14-miestny unibus práve teraz čaká na montáž po sviatkoch po novom roku. Už keď sa dokončí aj tá druhá časť toho mestského systému, tak sa začne montáž
aj tohto Unibusu. A samozrejme v januári sa tiež sprevádzkuje. Ak som spomínal, tieto dopravné systémy majú veľmi veľa výhod oproti iným dopravným, klasickým dopravným systémom. Ja som spomínal, že dajú sa tieto koľajnicové estakády využiť v obidvoch smeroch. Že tie systémy sú návesné, závesné. Predstavte si, že 1 kilometer takejto koľajovej estakády, tá výstavba stojí 3 milióny dolárov. V porovnaní s takýmito podobnými estakádami, ktoré sa používajú napríklad v Číne, v Japonsku, na ktorých jazdia vysokorýchlostné vlakové systémy, tak 1 kilometer výstavby takej estakády stojí 70 až 100 miliónov dolárov. Čiže 30 krát je drahšia výstavba tých vysokorýchlostných systémov, ktoré sa momentálne stávajú v niektorých krajinách, to sú krajiny, ktoré si to môžu dovoliť. Predstavte si väčšinu, neže väčšinu, všetky arabské krajiny. Predstavte si veľa ázijských štátov, ja neviem, od Filipín až po neviem ktoré štáty. Môžu si dovoliť celoplošne zasieťovať svoju krajinu s takou nákladnou, s takým systémom, ktorý je veľmi nákladný na financie. Ktorý štát by to uniesol? Preto je v týchto dopravných systémoch spoločnosti Skyway ukrytá tá výhodnosť, tá efektívnosť, efektivita. Nakoľko tie projekty, ktoré sa budú budovať, návratnosť týchto projektov je 3 až 5 rokov. A žiadny rýchlovlak v Japonsku, v Číne, nehovorím o systéme spoločnosti Siemens, magneticko-limitujúce systémy, nemôže byť návesný aj závesný. Môže ísť len v jednom smere, keď dorazí potom na druhý smer. Ale určite nie závesný aj návesný. Čiže ohromná výhoda pre tento dopravný systém práve táto možnosť. No a samozrejme k tým iným prednostiam patrí aj to, že tento dopravný systém sa buduje bez inžinierských sietí. Čiže bez toho, aby sa potrebovali vykopať kanály, kde sa uložia káble, informačná technológie a tak ďalej. Všetky tieto veci sú zabudované do koľajnicových systémov. No a práve z toho dôvodu, že spoločnosť má vyriešenú aj technológiu, ako ustabilizovať piesky na púšti, tak na túto technológiu je možné budovať aj v takých podmienkach, kde naozaj iné dopravné systémy nemôžu byť budované, a to aj na púšti. Ďalšie privilégium pre tú technológiu, je to prvá dopravná technológia, ktorá je šetrná k životnému prostrediu, ktorá doslova do písmena neznečisťuje životné prostredie, skôr ju šetri. Dá sa budovať v riečných tokoch, nad lesmi, dá sa s nimi preklenúť, dajú sa s nimi preklenúť kopce, hory a tak ďalej. A to všetko týmto systémom, nakoľko je stavaný na druhej úrovni, v rôznych výškach. Toto práve zaujalo aj podnikateľov zo Švajčiarska, ktorí absolvovali návštevu ekotechnoparku pred týždňom, ktorí uvažujú pospájať lyžiarske strediska v Alpách práve týmto dopravným systémom. Takže toto je tiež ohromná, ohromná výhoda. No k ďalším výhodám patrí výstavba a variabilita infraštruktúry. Predstavte si, že tieto napríklad táto stanica, ktorú tu vidíte, bude postavená v Abu Dhabi, kde už ten projekt rozpracovaný, čaká na implementáciu po certifikačnom procese. Samozrejme, tieto nástupné a výstupné staničky sa budú môcť prispôsobovať kultúre toho, ktorého národa, a neviem, aj podľa náboženstva. Čiže ten dizajn, tá architektúra naozaj môže byť prispôsobená rôznymi smermi. Budú sa môcť stavať na sídliskách, nakoľko nezaberú veľa miest, na voľných priestranstvách, vedľa diaľnic a tak ďalej. Čiže naozaj veľmi efektívny systém riešenia prestupov v tomto dopravnom systéme. Tým výhodám, samozrejme, ako som už hovoril, že je to prvá technológia, ktorá neznečisťuje životné
prostredie, ešte k tým ekologickým výhodám. A samozrejme tým, že systémy sú stavané na druhej úrovni, nie je potrebné zneškodniť alebo odviesť úrodnú zem, zničiť flóru, faunu. Tu nevzniká možnosť znečistenia spodných vôd. Pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať zem, nevznikajú žiadne výfukové plyny. Nie je potrebné používať v zimnom období žiadne soli na rozmrazovanie, nevznikajú opotrebované pneumatiky. Ako som hovoril, nízka spotreba paliva do jedného litra na 100 km jedno cestujúceho, na 100 km jedno cestujúceho. Takže tých výhod je veľmi veľa. Budú poháňané elektrickým prúdom, bude sa využívať aj solárna energia. No a medzi mestami sa budú môcť prepnúť na normálny spalovací systém, na spalovací motor, kde sa budú využívať rôzne spalovacie zmesi, od nafty počnú cez alkohol, rôzne ekologické kvapaliny a tak ďalej. Budujú sa na 100 rokov a z hľadiska bezpečnosti sú naozaj vo svete ojedinelé. Vydržia prívalovú vlnu do výšky 20 metrov, vydržia zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály, rýchlosť vetra do 250 km, do rýchlosti 250 km za hodinu. Čiže naozaj sú odolné voči týmto katastrofickým aj scenárom, nakoľko nám aj na výstave v Berlíne Innotrans 2016 technici nám predstavili, čo by sa stalo pri zemetrasení, keby sa zrútili tie piliery pod týmto dopravnými systémami. Totižto tie koľajnice sú tak tuhé, sú tak pevné, že aj keby sa niektoré piliere pri zemetrasení zrútili, tak ten dopravný systém, tá súprava by kľudne dojazdila do najbližšej stanice. Samozrejme, nemenej dôležitý humánny aspekt aj tejto technológie alebo tohto projektu, nakoľko postupne, keď sa rozšíri po svete, keď sa začnú budovať prvé adresné projekty budúci rok, potom ďalšie, ďalšie, ďalšie a ďalšie, ušetríme veľmi veľa ľudských životov, zabraníme veľa ľuďom, aby proste boli postihnutí do konca svojho života práve v dôsledku dopravných nehôd, nakoľko viac ako 15 miliónov ľudí každý rok je postihnutých práve v dôsledku týchto dopravných nehôd a viac ako 1,5 milióna ľudí ročne zomiera na cestách. V tejto štatistike chýbajú čísla z afrických krajín, lebo tam žiadna štatistika neexistuje. Čiže podľa expertov, ktorí porovnávali rôzne dopravné systémy, jednoznačne vyplynulo, že táto technológia spoločnosti Skyway je 10 tisíc krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113 krát v porovnaní so železničnou dopravou a 3000 krát je bezpečnejšia táto technológia ako letecká doprava. Ja si myslím, že tieto čísla nepotrebujú žiadny doplňujúci komentár. Ako sa budú stavať líniové mestečka? Napríklad líniové mestečko v Abu Dhabi, predstavte si takú plochu kilometr krát kilometr, kde bude veľa zelene, kde nebudú jazdiť auta, kde sa budú využívať len dopravné systémy spoločnosti Skyway. Na tieto líniové mesta je veľmi výhodné budovať, nakoľko môžu byť postavené tak púšti, ako aj na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhody týchto, by som povedal, komplexov sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, ako som už spomínal, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Tu nebude sedieť šofér autobusu alebo unibusu a riadiť túto dopravu. Všetko je plne zautomatizované. Samozrejme, veľa spoločnosť venuje na zabezpečenie
najvyššej úrovne bezpečnosti pre cestujúcich. Pri týchto dopravných systémoch sa využívajú obnoviteľné zdroje energie. Samozrejme, nemá to negatívny vplyv na ľudský organizmus. No a som spomínal aj tú rýchlu návratnosť, kde projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Takto vyzerá napríklad ostrov, ktorý je pripravený pri Abu Dhabi na implementáciu týchto dopravných systémov momentálne, kde sa mi piesok. A takto bude vyzerať o niekoľko rokov s plne implementovanou funkčnou dopravou a technológiou spoločnosti Skyway. Toto je práve to, čo sa testuje už druhým rokom aj v ekotechnoparku špeciálny humus rašelinov, ktorý sa ťaží v Bielorusku, kde naozaj má také unikátne vlastnosti, že udržiava proste vlhkosť, nevysýcha ani v takýchto púštnych podmienkach, čiže tráva, kríky kľudne rastú. No a tu vidíte okolo tohto ostrova takéto kruhy s takýmito paličkami v pôvode tohto ostrova. To sú takéto polifunkčné budovy, ktoré sú budované zvláštnou technológiou, ktorá je patentovaná a sú ukotvené priamo na mori. Tu vidíte taký ostrovček vytvorený umelý aj tu. A priamo tieto budovy sú kotvené na mori. No a medzi týmito budovami samozrejme unibusy cestujúcimi, kde je veľmi ľahký predstup, takto budú vybavené znútra tie staničky, čiže veľmi jednoduchý spôsob. Z tohto smeru prídu unibusy, ktoré pokračujú tým smerom, človek vystúpi po schodie vyššie a prestúpi unibusy, ktoré idú vlastne v 90-stupňovom smere. Samozrejme, tieto budovy sú plne polifunkčné, ako som hovoril, s rôznymi obchodmi, nákupnými centrami, dokonca byty, kancelárie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj veľmi výhodné aj treba na bývanie. Máme tu ďalší projekt, ktorý sa bude stavať v Petrohrade. Mimochodom, v Petrohrade už sú naplánované viaceré projekty, konkrétne tento avant projekt Petrisko-Pulkovo, zastávka metra Kupčino, tento dopravný systém bude dopravovať cestujúcich priamo z letiska k metru. Tu máte možnosť vidieť vstup priamo do stanice metra pod zemou. Takýchto projektov Ruskej federácie pripravených desiatky. Sú pripravené desiatky. Naozaj každé väčšie mesto Ruskej federácie má pripravený projekt implementácie technológie spoločnosti Skyway. Veľmi významný dokument vám momentálne ukazujem na tomto slajde, kde v tomto roku vo februári ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne uznalo túto technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu. Odporúčilo na certifikáciu, otestovanie a potom na postupnú implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie. Čiže na margo uznania tejto technológie vnútroštátne, by som povedal, vládou Ruskej federácie, dostalo sa k tejto technológie aj medzinárodné uznanie, kde spoločnosť v Lani založila dcérskú spoločnosť Austrálii, Skyway Transport Austrália, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Tu máte možnosť vidieť spolu s pánom Junickým, to bývalý minister dopravy Austrálie, čiže má ohromné skúsenosti s dopravnými systémami. A pán Rod Hook vlastní jednu z najväčších stavebných firiem Austrálii, kde naozaj je veľmi populárnym človekom, veľmi činorodým, by som povedal. Žije v mestečku Adelaide, to na južnej časti Austrálie, kde naozaj ho ľudia poznajú, nakoľko napríklad tá vybudová riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíri rekonštruovanie električkové trate, mosty prechodcov a spustu ďalších projektov, ktoré zdárne doviedol do konca. A samozrejme, tak ako to už býva, pán Rod Hook mal niekoľko rokovaní aj s terajšou vládou Austrálie. No a postupne
Austrálii sa ide spúšať viacero projektov. Na prvý projekt bude práve v tom mestečku Adelaide, kde pán Northug býva. Je to projekt Flinders University, kde tento dopravný systém bude spájať univerzitu so železničnou stanicou. No a potom samozrejme sa budú úplne prepravovať študenti, nakoľko na túto univerzitu chodí viac ako 25 tisíc študentov. Pán Northug robí veľmi veľa osvety v Austrálii, kde naozaj každý týždeň vychádzajú nové články o spoločnosti, o tých transportných systémoch. Mal veľa jednaní s ťažobnými spoločnosťami, ktoré tam ťažia nerastné suroviny ako kaolín a ďalšie, ktoré naozaj potrebujú tento nákladný dopravný systém spoločnosti Skyway ako sol. Lebo viete, s tými veľkými transportnými kolosmi, ktorými dopravujú tieto nerastné suroviny na spacovanie, sú tam zničené cesty, sú tam zničené železnice. Na Austrália by potrebovala v dnešných časoch viac ako 300 miliárd dolárov na obnovu železničnej dopravnej siete. No a samozrejme, pán Northug je práve od toho tam presvedčil austrálskú vládu, že efektívnejšie začať budovať nový dopravný systém a nie obnovovať ten starý, ktorý aj tak bude po niekoľkých rokoch potrebovať ďalšie opravy. No a vystupuje veľakrát v televízii, v rádii, dáva reportáže, interview. Tu sú nejaké články z ruských odborných časopisov. No a tu medzinárodnému akceptovaniu technológie spoločnosti samozrejme patria aj predobjednávky ešte, ktoré boli dokumentované, ale na ktorých sa dohodlo ešte pred výstavou Vinotrans 2016, vtedy to bolo v hodnote okolo 200 miliárd eur, kde naozaj už toto číslo ani by som viac nekomentoval, nakoľko už len od toho 29. novembra, keď bol spustený Unipike v ekotechnoparku, veľmi veľa delegácií navštívilo ekotechnopark a prijavilo záujem o túto technológiu. A už teraz tieto predobjednávky, na ktorých, ktoré boli dohodnuté ešte pred výstavou Inotrans 2016 v Berlíne, sa konkretizujú, vlastne sa pretavujú do konkrétnych zmluv na projekty. Týmto sa dostávame samozrejme k ekotechnoparku. Ja som už spomínal, ekotechnopark sa stavia v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri mestečku Marina Gorka o rozlohe 36 hektárov. Čiže je to naozaj veľký priestor, kde momentálne sa montuje technológia, nakoľko aj v zimných mesiacoch sa pokračuje v prácach, dokončuje sa mestský okruh, pracuje sa na nákladnej doprave, namontuje sa aj tá kolajnicová estakáda na tú vysokorýchlostný dopravný systém. Samozrejme, aby tento technopark mohol byť postavený, bolo potrebné finančné prostriedky a sú ešte samozrejme potrebné finančné prostriedky, nakoľko momentálne je to najväčší projekt spoločnosti, práve dostáva tohto ekotechnoparku. Myslím už po tej stránke, že tie stanice, budovy, to je už postavené. Momentálne sa, ako som spomínal, montuje technológia, ale celé toto stálo okolo 300 miliónov dolárov. A do toho ešte nie sú započítané samozrejme funkčné modely, nie je započítaná technológia. Takže vystala otázka pred niekoľkými rokmi, konkrétne po roku 2009, keď prvýkrát pán Junický predstavil technológiu ruskej vláde a ministerstvu dopravy Ruskej federácie na novo vybudovanom poligóne pri Moskve, mestečku Ezery, kde samozrejme všetky testy prebehli veľmi úspešne a kde aj pán Medvedev, tedy prezident Ruskej federácie, prislúbil aj podporu tomuto projektu.
Stala sa jedna vec, že týždeň po ukončení zasadnutia tento poligón bol rozpálený a odvlečený, odpravený. Doteraz sa nevie, na čí príkaz a kde. No i stala otázka, nakoľko pán Junický ostal bez možnosti testovať ďalej tú technológiu, tak ako ďalej. A tá prvotná myšlienka bola, že sa tento ekotechnopark nový, už keď sa nazval ekotechnopark, vyfinancuje proste prostredníctvom dvoch, troch veľkých investorov. A sa začali rokovania v roku 2009. Trvali 3, skoro 4 roky. Nie, že by nebol záujem o vyfinancovanie tých 300 miliónov dolárov, ale väčšinou tí záujemcovia, pokiaľ by boli prispeli na výstavbu, tak chceli byť aj majoritnými vlastníkmi technológie. A na to samozrejme pán Junický im súhlas nedal. Potom po troch rokoch naťahovania proste rôznych intríg a tak ďalej sa rozhodlo na rade riaditeľov spoločnosti Skyway, že sa celý tento ekotechnopark vyfinancuje formou crowd investingu, čiže takým mikroinvestovaním, som povedal takým celospoločenským vyfinancovaním tohto projektu. Začalo sa v roku 2014, najprv v Ruskej federácii, potom sa pripojili, tento projekt sa rozšíril do krajín bývalého sovietského bloku, no a potom samozrejme do Európy, do Kanady, do Spojených štátov, Austrálie, do azijských krajín, už teraz aj do afrických štátov. Ako som spomínal, momentálne projekt podporujú takí drobní investori z viac ako 120 štátov celého sveta. No a doteraz, do 8. etapy, na ktorej momentálne sa nachádzame z tých 15 etáp, totižto celý ten výskum, vývoj, testovania, implementácia celej technológie bola rozhodnutá na 15 etáp. 15 etapa končí budúci rok v decembri s prechodom cez IPO na burzu. No a momentálne sa nachádzame v 8. etape a tesne pred prechodom na 9. etapu vývoja, výskumu a implementácie technológie do praxe. No a z tohto vyplýva, že samozrejme spoločnosť, ako som spomínal, odsúhlasila ten crowd investment. A ja som tiež ako veľa o tomto spôsobe financovania projektov nepočul a už to božne financovanie startupové alebo projektu startupovej spoločnosti, nakoľko spoločnosť Skyway sa nachádza nechcem povedať, že počiatočnej fáze, ale v tej nábehovej fáze, v tej prípravnej fáze prechodu na burzu. No a samozrejme som zisťoval informácie o tomto spôsobe financovania, o crowd investmente, alebo crowdfundingu, ako sa tom ešte aj hovorí, tejto forme financovania. No a na internete sa dá dozvedieť veľa vecí, viete. Tak napríklad aj štadión Rapidu Viedeň, nový štadión Rapidu Viedeň bude financovaný práve takýmto spôsobom, čiže tým crowd investmentom. To znamená veľmi jednoduchosti, že fanúšikovia, sympatizanti klubu prispejú svojimi príspevkami na výstavbu štadióna, no a potom klub im po dokončení výstavby bude prispievať formou dividend. To znamená, že oni počasie dostanú naspäť svoj vklad, no a potom budú na tomto projekte zarábať. Napríklad crowd investment na Slovensku oštartoval oficiálne v tomto roku máji 2016. A tiež na internete si môžete prečítať, že momentálne na Slovensku je financovaných okolo 80 projektov práve týmto spôsobom. Taká najväčšia stavba v Európe, ktorá bola postavená tiež formou, alebo vyfinancovaná formou crowd investmentu, je tunel pod kanálom La Manche. To viete, ktorý spája Európu s Anglickom. Naozaj je mnoho projektov, či už vo svete, alebo v Európe, aj tu okolitých krajinách, kde sa práve využíva tento spôsob financovania.
To práve výhodou tohto crowd investmentu je to, že je nezávislý od vôle a od politických hrách našich politikov. Lebo si ľudia, tá skupina ľudí, tá komúna alebo tá komunita dokáže vyfinancovať projekty sama. A toto je tiež ohromná výhoda tohto projektu. Samozrejme na to, aby sa takýto systém financovania mohol odštartovať, tak sa urobilo duševné ohodnotenie spoločnosti. Nemýlte si to, prosím vás, s hodnotou spoločnosti. Duševné ohodnotenie je o niečom inom. V duševnom ohodnotení spoločnosti sa hodnotí samozrejme know-how, hodnotia sa patenty, vynálezy, hodnotí sa sila spoločnosti do budúcna, čo je schopná postaviť alebo vystavať za 10 rokov. A to duševné vlastníctvo sa odhadlo. Mimochodom, to robili renomované anglické, londýnske spoločnosti, ktoré na takúto činnosť samozrejme majú oprávnenie, tak sa ohodnotili na 400 miliárd dolárov. Tá technológia, to duševné vlastníctvo spoločnosti. A teraz my máme možnosť formou našich príspevkov prispieť spoločnosti formou a na oplátku dostávame podiely alebo účasť na majetku spoločnosti, ak to chcete ešte iným spôsobom, opcie na budúcej akcie spoločnosti Skyway formou rôznych splátkových jednorázových programov. Samozrejme, tieto programy, a či už splátkové, či už jednorázové, sa menia každou etapou, lebo je prísna regula. Či na množstvo podielov, ktoré sú uvoľňované počas tej ktorej etapy, či proste predtým, ako sa prejde na vyššiu etapu, musia byť urobené všetky tie aktivity, ktoré boli naplánované. No a práve kvôli tomu som hovoril, že sme na prahu prechodu na 9. etapu, keď sa niektoré aktivity ešte momentálne dokončujú. Odštartovala certifikácia, ako som spomínal. Takže máme tu k dispozícii rôzne splátkové a jednorázové programy. Tu máte možnosť vidieť napríklad ten program Inotrans, kde keď ten klient prvýkrát zainvestuje 1000 dolárov, dostáva 150 tisíc podielov alebo opcií na budúce akcie v nominálnej hodnote 150 tisíc dolárov. Nakoľko každá z tých emitovaných podielov, ktoré je k dispozícii u spoločnosti, má nominálnu hodnotu 1 dolár. Na budúci rok, ako som hovoril, že bude rokom spoločnosti Skyway, bude rokom kapitalizácie majetku spoločnosti, až keď tá reálna hodnota, samozrejme každým mesiacom sa budú tie reálne hodnoty podielov zhodnocovať a približovať sa k nominálnej hodnote. A keď tá reálna hodnota dosiahne nominálnu hodnotu približne v tej 15. etape vývoja, rozvoja, implementácie technológie spoločnosti Skyway, tak spoločnosť cez IPU emituje podiely už na akcie spoločnosti Skyway. No a samozrejme, tie nominálne hodnoty sa jedna ku jednej primietnú na hodnoty reálne. Čiže preto je teraz na mieste investovať do týchto podielov, nakoľko ich môžeme získať za veľmi, veľmi výhodných podmienok. Ja som spomínal tú investíciu tých 1000 dolárov. Oplatí sa za 1000 dolárov počkať nejaký čas, nejaké obdobie a získať 150 tisíc? Myslím si, že áno. Pri druhej investícii 1000 dolárov dostáva ten klient 200 tisíc podielov, v nominálnej hodnote 200 tisíc dolárov. Pri tretej investícii tých 1000 dolárov dostáva už 250 tisíc podielov, v nominálnej hodnote 250 tisíc dolárov. Čiže spolu za postupnú investíciu 3000 dolárov ten klient spolu dostáva 600 tisíc podielov, v nominálnej hodnote 600 tisíc dolárov. Koľkým z vás by táto suma pomohla v rodinnom rozpočte? Samozrejme sú aj iné programy. Máme detský program, študentský program. Za deti a za týchto študentov samozrejme tie podiely kupujú alebo
zabezpečujú rodičia alebo starí rodičia. Máme tu program tento detský, to je na 9 mesiacov, čiže postupne ten klient každý mesiac zaplatí 65 dolárov, čiže spolu krát 9, aj majiteľom 108 028 podielov alebo opcií na budúce akcie spoločnosti v nominálnej hodnote 108 028 dolárov. Študentský program, mesačná splátka 150 dolárov, tiež na dobu 9 mesiacov. Dostávate, ste majiteľom 270 tisíc podielov nominálnej hodnote 270 tisíc dolárov. No samozrejme, si to potom môžete prepísať formu notárskej zápisnice na vaše dieťa alebo na vášho vnuka, vnučku, keď tieto deti dovršia 18 rokov, a ja si myslím, že je to veľmi dobrá finančná zábezpeka pre štart do dospelosti. Keď sa zostavovali tieto programy, samozrejme pán Junický veľmi dobre vedel, v akom stave sú ľudia v Ruskej federácii. Mimochodom, nerobím nejaký veľký rozdiel, ale chcem tým povedať, že tie programy sú zostavené veľmi precízne. A keď som hovoril, že je to všeľudové investovanie alebo mikroinvestovanie, tak naozaj je pre každého. Lebo sú tu splátkové programy od 25 dolárov mesačnej splátky po dobu 10 mesiacov až po 100 dolárov alebo 300 dolárov na 2 mesiace. Takže naozaj každý si môže vybrať a môže sa zúčastniť tohto ohromného celosvetového projektu. Tá 25-dolárová splátka v 10 mesiacov znamená, že ten klient postupne zaplatí 250 dolárov spolu, je majiteľom 27 500 podielov v nominálnej hodnote 27 500 dolárov. Tu vidíte diskont 1:110. Čo to znamená? To znamená, že pri investovaní každého jedného dolára dostanete 110 dolárov minimálne. Čiže keď vydelíte tú jednotku 110, tak vám vyjde nejaká suma 0,00, neviem, 5, alebo koľko to vyjde, alebo 6. A to je teraz momentálna cena za jeden podiel. Samozrejme, ako sa zvyšujú tie mesačné splátky, tak sa zvyšuje aj diskont, čiže tie programy sú potom samozrejme výhodnejšie. Máme tu špeciálny dvojmesačný program, čiže dvakrát splátka po 300 dolárov s diskontom 1:165, čo už je celkom vysoký diskont. A ten klient, ktorý splatí týchto 600 dolárov spolu, tak je majiteľom 99 tisíc podielov, nominálnej hodnote 99 tisíc dolárov. Podobne pri tej 100-dolárovej splátke na 10 mesiacov, tam je diskont ešte vyšší, 1:190. Na klient dostáva samozrejme 190 tisíc opcií na budúce akcie, čiže podiely alebo účasť na majetku v takejto hodnote. A je to v dolároch 190 tisíc dolárov. Takým najpopulárnejším, najpredávanejším produktom z týchto splátkových programov je práve tento 200-dolárový produkt, to je splátka na 9 mesiacov po 200 dolárov, diskont 1:189, čiže vysoký diskont, a po splatení ten klient je majiteľom 378 tisíc podielov v nominálnej hodnote 378 tisíc dolárov. No a v tejto etape nám pribudli veľmi výhodné také novoročné splátkové programy. Ja sa ospravedlňujem, už som to minule mal toto zotreté, nie len pre novoregistrovaných, ale pre všetkých klientov. Čiže sú tu vlastne rozšírené tie štyri, to sú ten štart program 25 dolárov za mesiac, potom senior, stabilný na ten biznis, a pokiaľ
tu v týchto štyroch programoch z niektorých z nich urobíte trojitú splátku, to znamená, že zaplatíte tri splátky naraz, tak sa vám pripočítajú ešte bonusové podiely, ktoré máte možnosť vidieť na slajde. A potom naozaj tie zľavy sú veľmi, veľmi vysoké. Sú to podobné ako tie prvé, ktoré som predstavil, čiže $25 splátka, $50 splátka, $100 splátka a $200 splátka na mesiac. Tu tým pádom, že sa splatia tri splátky naraz do 24 hodín, tak tie programy sa skracujú aj mesiac, napríklad tá $200 splátka je na 7 mesiacov, $50 splátka je na 6 mesiacov, $100 splátka je na 8 mesiacov, aj tá $25 splátka je na 8 mesiacov. A vidíte, že naozaj dostávate, máte možnosť dostať veľmi vysoké počty podielov, len samozrejme tam tá podmienka tej trojitej splátky. No a potom sú to veľmi výhodné splátkové programy už pre spolupracujúcich členov. Sú to programy na 10 mesiacov. Môžete si vybrať splátku $500, $1000, $2500, $5000. To sú jednorázové. Pardon, to sú na 10 mesiacov tieto splátky. Vidíte, že je tam veľmi vysoký diskont od 1:230 až 1:280. Čiže pre tých klientov, ktorí majú k dispozícii proste vyššie obnosy a chcú diverzifikovať svoje peniaze, tak práve pre tých sú zvolené, respektíve ponúkané tieto štyri splátkové systémy. Potom tu máme tzv. Multiplikátory. To sú splátkové programy tiež na 10 mesiacov. Je tam splátka od $100, $250 alebo $500. S tým, že už keď vlastníte určitý počet podielov spoločnosti, tým, že ste už splatili niektorý z programov alebo aj viaceré programy ste ukončili, ste vlastníkom tých vašich podielov, tak k tomu počtu sa pripočíta počet už z toho, ktorého programu, ktorý si otvoríte z týchto multiplikátorských programov, a potom na celý objem tých podielov sa vám pripočíta ešte príslušné 1% alebo 2% alebo dokonca 3%. Máme tu možnosť ponúknuť aj jednorázové investície do programov spoločnosti Skyway Capital už pre spolupracovníkov, kde jednorázovo veľmi výhodne z bonusového účtu si môžete zabezpečiť niektorý z týchto programov v hodnote $250, $400, 1000 alebo $1800. Podotýkam, že použitie týchto programov, respektíve nákup týchto programov je možný iba z bonusového konta klienta. Pre podnikateľov alebo pre osoby naozaj, ktoré majú našetrené peniaze, dajú možnosť, kde výhodne investovať, je tu ponuka jednorázových investícií $5000, respektíve $10000, $25000, $50000. Tu vidíte, že tie diskonty sú naozaj, naozaj vysoké. Diskont 1:290 pri tom poslednom programe je prakticky najvyšší v tejto 8. etape a už takýto veľký diskont v ďalších tých nasledovných etapách už nebude samozrejme k dispozícii. Najpopulárnejší z týchto programov, ja sa vám priznám, nie je ten 5000-ová jednorazová splátka, ale práve tých $10000, čiže vidíte, že už je celkom slušný počet podielov, je to 2 650 000 podielov.
nominálnej hodnote 2 milióny 650 tisíc dolárov. No ako som spomínal, pri prechode na burzu cez IPO pomer 1 ku 1, ešte raz pripomínam, reálna hodnota k nominálnej hodnote 1 ku 1, mať 2 milióny 650 tisíc dolárov pomôže, že? Určite. Samozrejme, aké sú výhody a istoty? Nákup podielov je na základe klientskej zmluvy, kupujú sa podiely EuroAsia Real Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý z klientov je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie táto spoločnosť, že EuroAsia Real Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto podielov, že nie sú vymáhané súdmi, že nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované. Čiže všetky tieto garancie máte v zmluve. A veľmi dôležitý bod, ktorý je tam tiež, samozrejme, je vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Na klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované ako nákup za podiely. A samozrejme, v tej zmluve sa dočítate takú klauzulu, že klient po nákupe niektorého z programov od toho času po troch rokoch, čiže počká si tie roky, a pokiaľ nie je spokojný s vývojom kapitalizácie alebo s vývojom zhodnocovania svojich podielov nesporných akcií, tak po troch rokoch môže žiadať o vrátenie svojho pôvodného vkladu a podľa toho spoločnosť, ako bude v pluse s úrokom 1 až 4%. Toto sa tiež dočítate, túto garanciu v tej zmluve, ktorú odsúhlasujete. Samozrejme, vo svete existuje veľa spoločností, ktoré sú mega úspešné. Ja som tu vybral nejakých 6 spoločností, ešte možno by som tam dal aj spoločnosť Facebook. Nakoľko pán Zuckerberg pripravoval Facebook na prechod na burzu 7 rokov. Tá startupová fáza trvala až 7 rokov. Minimálne. Na doba trvania startupovej fázy podľa medzinárodného práva musí byť 3 roky. Spoločnosť musí preukázať technológiu, samozrejme musí byť dokončená certifikácia, potom môže ísť spoločnosť na burzu. A spoločnosť koncom roka 2017 bude mať 3 roky za sebou. Má vyvinutú technológiu, ktorá sa teraz certifikuje, takže štandardizuje. Takže ku koncu budúceho roka prechod na burzu by spoločnosť samozrejme mala zvládnuť, predtým transformácia na akciovú spoločnosť. Všetko, čo s tým už chodíte, technické detaily už nebudem veľmi rozoberať. Ale jednu zásadnú vec by som vám pripomenul, kto vedel o startupovej fáze týchto spoločností. Ja som spomínal Facebook, Zuckerberg ho pripravoval na budúce 7 rokov. Vedel niekto z nás o startupovej fáze Google? Myslím si, že nie. Až tedy sme sa dozvedeli, keď už bol Google na burze. A kedy sa oplatilo kúpiť? Oplatilo kúpiť akcie Google. Predtým, ako boli podiely pred prechodom na burzu, že určite v každom prípade, lebo tiež mali centovú hodnotu, alebo tesne po prechode na burze, lebo dokonca tam ešte bol mierny pokles, ak si všimnete ten graf na internete. Prečo teraz ľudia nekupujú akcie Google? No za 770 dolárov jedna akcia, čo by som s tým robil, že? S 10 akciami v hodnote 7700 dolárov. Preto teraz máte možnosť nakúpiť startupovej spoločnosti, ako je spoločnosť Skyway, jeho podiely, lebo sú za veľmi, veľmi výhodných podmienok. Keď sa budúci rok začne kapitalizácia majetku spoločnosti, keď sa začnú stavať adresné projekty. Myslíte si, že tie podiely pôjdu hore alebo dole? Po prechode na burze. Keď už bude niekoľko trás, niekoľkých štátov postavených. Myslíte si, že tie podiely alebo akcie pôjdu hore alebo dole?
Ja nechcem dopredu hovoriť, ale pán Junický, to sú jeho slova, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hocitorá z týchto spoločností. Dopravný trh je triliónový trh. Do 3 rokov spoločnosť mení postaviť 35 až 45 tisíc kilometrov tratí. Do 10 rokov chceme mať podiel minimálne 40 až 50 % na celosvetových dopravných systémoch. Tak si viete predstaviť, aký to je ohromný trh, akú máte teraz ohromnú šancu zmeniť si svoje životy, životy vašich detí, vnúkov. Alebo počkáte na 15. etapu, keď aj vtedy budú k dispozície podiely spoločnosti Skyway, samozrejme nie s diskontom 1:200, a diskontom 1:20. Môžete počkať. Alebo uveríte tomuto projektu, zainvestujete teraz za veľmi výhodných podmienok. Ja nehovorím, že neriskujem. Neexistuje vo svete 100% projekt, ktorý všetko tak sa odohrá, ako sa naplánuje. Keby existovali 100% projekty, tak každý veľký investor by investoval tam. Nešli by investovať do Skyway. A to viete, že do 8. etapy nemohli veľkí investori investovať. Až teraz začínajú. Čo sa stane, keď oni vykúpia to množstvo akcií, ktoré je vyčlenené pre nich? Logicky sa otvorí vnútorná burza. Oni dajú nejakú cenu, nejakú ponuku nám drobným a budeme mať možnosť budúci rok odpredať časť našich podielov. Ja neviem za koľko, ako sa ustáli tá ponuka. Či to bude 10 centov, či 40 centov. Ale teraz máte možnosť nakúpiť 100 razy lacnejšie. Takže pokiaľ máte dobrý vnútorný pocit z tejto prezentácie, respektíve, že ste presvedčení o tomto projekte, tak máte možnosť do toho zainvestovať a zmeniť si vaše životy, aby sme čím skorej mali možnosť žiť v takýchto zelených, prekrásnych mestečkách, kde nebudú autá, kde budú len dopravné systémy v spoločnosti Skyway. Mimochodom, tieto obrázky sú z toho mestečka, ktoré sa ide budovať Abu Dhabi, z toho ostrova. Tak to by to malo vyzerať. Prečo by aj tu niekde na blízku, na Slovensku, alebo tu v niektorom blízkom štáte, nemohlo takéto mestečko vzniknúť? Je to len na vás. A ja vám prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Samozrejme, vidíme sa aj vo štvrtok, respektíve sa počujeme vo štvrtok tiež o 20. hodine na prezentácii. No a ešte pripomeniem, ako som v úvode, nezabudnite sa prihlásiť na medzinárodnú konferenciu spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa uskutoční 14. a 15. januára v Grand Hoteli Bellevue vo Vysokých Tatrách, kde bude veľa snehu. A samozrejme, ako som spomínal, prvýkrát na Slovensku budeme mať možnosť privítať kompletný manažment všetkých krajiteľov spoločnosti Skyway Capital. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme do chatu mi tie otázky môžete napísať. Je treba dvoch s minimálne 25 balíkom, nie jednorázovo 25. Tak to stavím, že idem tuto. Prosím o HU verziu vopred, ešte nemám priloženú. HU verziu budem mať zajtra maximálne pozajtra k dispozícii. Tak som to priložil. Za priznanie bonusových opcií balíku Stabil naozaj stačia dvaja noví klienti, ktorí si kúpia jednorázové opcie za $30. Je treba dvoch s minimálne $25 balíkom, nie jednorázovo 25. Áno. Áno, splátkový program. Ak kliknete na určitý balík podrobne o podmienkách, je po kliknutí vľavo dole info. Áno, to info je v slovenčine, takže tam viac info, alebo more info, tam keď kliknete, tak sa vám objaví rozpis, vysvetlenie. To musí vedieť váš sponzor
ale takto nie je napísané v More Info. Je tam len, že investujete o $25. Áno, ale tam sú dva počty bonusových podielov. Jeden počet dostávate, keď urobíte trojitú platbu, a ešte plus dostávate, keď zaregistrujete dvoch ľudí. Minimálne s $25 balíkom. Ešte. A keď to tak není, tak príde na bonusové akcie. To si v tom radšej chcem spraviť jasno. Ako to je u novoročných balíkov? Tí, ktorí sú síce zaregistrovaní už nejaký čas a nemajú žiaden balík, si teraz vyberú novoročný získaj bonus 15% plus musia registrovať dvoch, minimálne z 25. V Telemoste bolo ešte hovorené o 300 akciách pre priamých sponzorov, poprosím presniť. Áno, tých 300 balíkov platí od 20. decembra do 31. januára. To znamená, keď zaregistrujete priamo človeka, ktorý do 15 dní od registrácie si kúpi niektorý balík, minimálne samozrejme ten $25 splátkový balík, tak ten sponzor, kto zaregistroval, dostáva 300 podielov na svoj, to je ten prémiový účet. Mimochodom, už 100 kusov podielov sa nebudú pripisovať novo zaregistrovaným klientom. Ale stále, keď klient sa zaregistruje a do 15 dní od registrácie si zabezpečí niektorý z balíkov, tak jeho sponzor dostáva 300 podielov na svoj účet. Rozumeno? Myslím si, že áno. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu účasť. Nezabudnite sa prihlasovať na konferenciu a vidíme sa, počujeme sa. Vo štvrtok. Všetko dobré, papa. Pekný zbytok dnešného večera.